Som prorektorom pre vzdelávanie na Prešovskej univerzite v Prešove. Takmer 10 000 študentov u nás študuje kvôli tomu, aby získali kvalitné vzdelanie, aby po ukončení štúdia sa úspešne uplatnili na trhu práce. Akademická pôda je priestorom, v ktorom sa zušľachťuje ľudský ľudská múdrosť, ľudské dobro. Stretávame sa tu my, učitelia a vy, študenti, aby sme spoločne kráčali na ceste za poznaním, odkrývaním neznámeho, aby sme diskutovali o problémoch nielen vášho štúdia, ale aj o problémoch vlastných i tohto sveta. Úprimnou snahou nás, učiteľov, je byť profesionálom na svojom mieste. Byť dobrým učiteľom je vedieť, korigovať, usmerňovať, skvalitňovať svoju profesionalitu. Je preto pre nás veľmi dôležité vedieť, ako nás vnímate vy, študenti, ako vnímate predmety svojho štúdia, ako ste spokojní či nespokojní s podmienkami štúdia na našej univerzite. Ponuka na to, aby ste sa vyjadrili k týmto okruhom problémov, existuje ankete, ktorá je v systéme MAIS. V nej môžete vyjadriť svoje hodnotiace postoje, stanoviská. Ste našimi partnermi a skutočne nám záleží na vašich názoroch, postojoch, pocitoch. Skúste to využiť. Zmeň svoj študijný imidž. Vadí niečo? Zrátaj to. Správaj sa ekologicky a naloguj sa. Vyjadri svoj názor. Čím viac sa nás zapojí, tým väčšiu máme možnosť zmeniť to. Využij svoj čas efektívne. A je to anonymné.